Ten pleskáč bude mať najmenej 25 cm. Tá závisť. Že bol fotený. Keby tej závisť nebolo, tak jedna žena stačí na celú dedinu. Čo závisť? Napumpuje ho. Každá ryba sa ťahá z vody pomaly. Lebo nevieš, ako je chytená, či na mäkko, či na tvrdo. No, každá ryba pomaličku. Má čas, veď je na rybách. A ty nevieš, čo povieš, môže byť použitý proti vám. Napríklad, aj. Daj mu toho jedného oleja na tú vodu, tam nám nech rozgato. Keď zazimujeme, tak budeme rozoberať a premastíme ich všetky. Dáme si jeden deň.